Pamätáte si ešte na uvedenie prvého Tuarega? Ja teda nie, lebo to bol rok 2002 a ja som sa vtedy ako čerstvý prváčik zamýšľal iba nad tým, či mi dajú kopček ríže navyše, alebo ako zaujať spolužiačky. Volkswagen však tedy predstavil svoje prvé SUV. A potom? Potom sa 5 rokov nič nedialo. A potom predstavili Tiguana. A potom sa 10 rokov nič nedialo. A potom to prišlo. SUVčka sa začali valiť jedna radosť. Čo bolo dovtedy len pre tých najbohatších, sa zrazu stalo cenovo dostupnejším, pretože prišli modely SUV, ktoré boli jednoducho menšie. A tu v roku 2017 prišiel aj Volkswagen T-Roc, ktorého aktualizovanú verziu predstavili iba na konci minulého roka. Takže bez ďalšieho naťahovania, vítajte pri sledovaní, veď viete čoho. Volkswagen T-Roc patrí do kategórie subkompaktných crossoverov. Postavili ho na platforme MQB A1, podobne ako napríklad Seat Ateku alebo Škodu Karoq. Nejde však o úplne porovnateľné auto. Od oboch je o približne 15 cm kratší. Počas 5 rokov produkcie si ho svetoví zákazníci veľmi obľúbili. Na Slovensku sa predalo takmer 4000 kusov a celkovo viac ako 1 milión. A jazdí po celom svete, v Číne, Japonsku, Austrálii a aj Južnej Afrike. Čo sa týka dizajnu zovňajšku, tu nový T-Roc veľa zmien nedostal. Predná maska je o niečo ostrejšia a mriežka chladiča pripomína medové plasty. U nás máme výbavu R-Line a Volkswagen si dal záležať, aby sa nový R-Line ponášal na 300-koňový T-Roc R ešte viac ako predtým. Ďalej tu máme svetlomety s vynovenou grafikou, ktoré sú už v základe LED. Dostupné sú samozrejme aj Matrixové IQ Light, doplnené svietiacím pásikom v strede. Na našom aute je niečo medzi tým. Nazývajú sa LED Plus a majú prisvedcovanie do zákruty a predné svetlá do zlého počasia. Že čo to znamená? Som rád, že sa pýtate. Ide o funkciu, pri ktorej hlavné svetlomety čiastočne plnia aj funkciu hmloviek. To sú vychytávky, čo? Z boku si nemôžeme nevšimnúť druhé najväčšie disky kolies, ktoré majú 18 palcov a tento masívny C-stĺpik. Vzadu sa zmenil v podstate iba nárazník, ktorý je vo výbave R-Line takýto masívny dravý. LEDky sú už v štandarde a chválime Volkswagen aj za prácu pri maskovaní tohto výfuku, ktorý je stále ale falošný. Nuž, sme v dobe, kedy sa koncovky výfuku na autách, ktoré sú reálne, nájdu už len v autobazároch. Vítajte v interiéri faceliftovaného T-Rocu. A že sedíte vo faceliftovanej verzii, zistíte už na prvý pohľad. Máte radi veci, ktoré vytrčajú? Ste tu správne. 8-palcový multimediálny displej už nie je zapracovaný do palubnej dosky, ale pekne vytrča von. Podporuje bezdrôtové Apple CarPlay aj Android Auto a je neustále pripojený na internet. Nezabúdajme ani na ovládací panel klimatizácie, ktorý prešiel riadnou digitalizáciou. Pred vodičom sa nachádza príplatkový 10 až 4 palcový digitálny kokpit, na ktorý sme už vo Volkswagene zvyknutí. Ja osobne veľmi cením, že Volkswagen vyslyšal kritiku a možno aj prosby používateľov, pretože im sa nepáčilo úplne spracovanie interiéru. V novej verzii sú mekčené, prešívané, veľmi príjemné plasty, potom trošku nižšie tieto tvrdené s dekorom, v našom prípade v čiernej farbe, nové sú aj tieto výduchy klimatizácie a výplň dverí. Ja ešte deti nemám, ale našťastie je v našej legendárnej crew jeden kameramanský guru, na ktorého ratolestiach vám môžeme ukázať, že T-Rocu sa hodí aj takéto otcovské rodinné brúško. Koniec koncov, ako Bonifáckovi. Miesta na sedenie vzadu je dosť. S detskou sedačkou ani pod sedákom nebude problém. No a pre dospelých? Ale prosím vás, jasné, že jasné. Nie ako v Tiguane Allspace, ale jeho dosť. Zbaliť sa na cesty a vyraziť. T-Roc ponúka vzhľadom na svoje vonkajšie rozmery výbornú dávku batožinového priestoru. Zmestíte doň 445 litrov batožiny. To je o 65 litrov viac ako ponúka najobľúbenejšia slovenská Škoda Fabia, o 64 litrov viac ako sa zmestí do Golfu a o 7 litrov viac v porovnaní s Taigom z nášho minulého videa.
Navyše, ak potrebujete extra dávku batožinového priestoru, po sklopení zadných sedačiek dostanete až 1290 litrov na prevoz čohokoľvek, čo práve potrebujete. A pozor, pre milovníkov tradícií prinášame ešte jednu vychytávku. Viete, čo je? Toto! Asi najlepšie investovaných 80 eur v podobe dojazdovej rezervy. To mi je otázka, že čo je pod kapotou? Predsa to, čo si kúpite. A práve to je na tomto super. Niektoré automobilky dnes ponúkajú k svojim modelom už jednu, možno najviac dve motorizácie. V T-Roku ich bude oveľa viac. Tak poďme na to postupne. Naftové 2.0 TDI 115 koní, 2.0 TDI 150 koní a benzínové 1.0 TSI 110 koní, 1.5 TSI s aktívnym vypínaním valcov a 150 koňmi, ďalej 2.0 TSI 4Motion a 190 koní. Aby toho nebolo málo, v najvyššej špecifikácii R dostanete z 2 litra TSI až 300 koní. Nám pod kapotou buble 150 koňová benzínová 1.5 so 7 stupňovou DSG-čkou. A ktorú konfiguráciu by ste brali vy? Benzínovú? Naftovú? R-kovú? Dajte nám vedieť dolu do komentára. Keď som prvýkrát nastúpil do T-Roku, celkom ma prekvapila tvrdosť jeho podvozku. Až tu na diaľnici som zistil, prečo to tak je, a vy už asi tušíte tiež, že to má čo dočinenia so stabilitou na cestách. Toto auto je ako keď Boniface ide do chladničky. Jednoducho má jasný cieľ a nič ho neprinúti z cesty. Čo sa týka hlučnosti počas jazdy, tu odvedol Volkswagen kus dobrej roboty. T-Roc je vzhľadom na svoj segment veľmi tichým autom a jediným hlukom, ktorý je počuť, je ten aerodynamický. Ale aj to len vo vyšších rýchlostiach. No a k motoru. Sú motorizácie, v ktorých motor s prevodovkou fungujú, a potom sú motorizácie ako táto, v ktorých fungujú výborne. Občas nám hovoríte, že v našich testoch niektoré autá málo hejtujeme, ale povedzme si na rovinu, 1.5 TSI, ako ju teraz poznáme, je na trhu už plus minus 5 rokov a DSG-čka oslávi tento rok 19. narodeniny, takže konštruktori mali dosť času vyladiť všetko tak, ako mali. No a aj o tom sa presvedčíte v ďalšom bode. Pšš. Ak si niekto kupuje T-Roc R, reakcie vozidla sú alfou a omegou celého dojmu. Prečo by však dynamika nemohla byť témou aj pri T-Rocu R-Line s motorom pre bežných ľudí? Poďme merať. Z 0 na 100 km za hodinu sme sa dostali za 8,9 sekundy. Tabuľky uvádzajú 8,6, čiže celkom reálne. Z 0 na 50 nám to trvalo 3,5 sekundy, z mestských 50 na medzimestských 94 sekundy a z 90 na 130 km za hodinu sme sa dostali za 6,4 sekundy. Je dôležité povedať, že v našom T-Roku nie je žiadna forma hybridného pohonu. A aj tak automobilka sľubuje 5,6 litrov na 100 km v cykle NEDC. To znamená, že vo VLTP to bude približne 0,5 litra 6 deci viac. No a my s Bonifáckom, ako sme tu, a ďalších 25 kg kameramanskej techniky to zvládlo za 6,8 litra. Spotreba samozrejme súvisí aj s otáčkami. Pri 50 km za hodinu točí T-Roc približne 1800 otáčok na štvorke, pri 90-ke okolo 1600 otáčok, pri 100-ke 1800 otáčok a pri 130 km za hodinu 2200 otáčok. Všetko na sedmičke. Faceliftovaný Volkswagen T-Roc začína na sume 22 990 eur. Za túto sumu máte 6-stupňový manuál, 1 liter s 3 valcami a výkonom 110 koní a základnú výbavu Life. V nej napríklad LED svetlomety, digitálny prístrojový panel, 6,5 palcové multimédia, elektrickú ručnú brzdu, manuálnu klimatizáciu a kopu ďalšieho. Zvýšte výbavu z Life cez Style až na Airline a motor z 1 litra na 1.5 TSI so 150 koňmi a 7-stupňovým automatom. Toto kombo bude stáť 31 090 eur. K tomu metalíza, lepší digital kokpit, 18-palcové disky, dojazdová rezerva, easy open paket s elektrickým vekom kufra a bezdotykovým otváraním, ďalej vyhrievaný volant, stmavené sklá, spomínané LED plus svetlomety a konfiguráciu završí top paket s cúvacou kamerou, bezkľúčovým systémom a alarmom plus so sledovaním vnútorného priestoru. Výsledná cena 34 830 eur. A už to viete aj vy.
Takýto je nový faceliftovaný T-Roc. Ak sa vám video páčilo, dajte nám jeden like. Ak si tak ešte neurobili, hoďte aj jeden odber. A dajte nám vedieť do komentára, čo na toto autíčko hovoríte vy. My sa už tradične vidíme pri ďalšom videu. Tak vám treba.